Dobrý deň, vážení priatelia, vítam vás pri teleshopinku. Už aj vás sú tie zápisy od učiteľky, nie ste prezutí? Áno, štvú! Aj vás sme dlhé ráme presúvanie šatní? Áno! Máme tu pre vás riešenie! Crocsy! Navrhnuté najlepšími kováčmi, najlepšími grafikmi, skvelé Crocsy, ľahko obuvateľné, nemomentálne. A teraz pozor, mimoriadna akcia! To je neuveriteľné! Ale je! Neverím! Ale uver! Dobre! Pokiaľ zavoláte do 30 minút, objednáte si túto úžasnú Crocsu, dostanete pravidlu zdarma! Si pána! Dve Crocsy za cenu jednej! 19,99,99! Nemôžem mu veriť vlastným očiam! Tak uver! Ale týmto naša akcia nekončí. Pre prvých 50 volajúcich máme špeciálnu akciu. Pane Bože!